Vítam vás na dneskajšej otázke. Otázka znie: idem na dovolenku, čo mi táto dovolenka prinesie? Znova máme 3 možnosti. Kôpku číslo 1 modrý panáčik s kockou číslo 1, červený panáčik s červenou kockou číslom 2 a žltý panáčik s bielou kockou číslom 3. Pravidlá poznáte. Ktorá sa vám najviac intuitívne pozdáva, tu si vyberte. Začíname. Vítam vás na výklade idem na dovolenku, čo mi táto dovolenka prinesie, ako dopadne pre mňa, pre tých, čo ste si vybrali modrého panáčika a s kockou s číslom 1. Začíname. O túto dovolenku ste bojovali. Rytier mečov hovorí o tom, že bojujete, že chcete ísť. Bojujete 5 palíc proti všetkým. Tá dovolenka je veľký výdaj pre vás, veľká strata. Ale všetko ide tak, ako má ísť. Nič sa nedá zastaviť. 8 palíc hovorí, všetko dopadne ako má. Nič nemôžete ovplyvniť. Myslím, že máte zbytočné trápenia. Ako tá dovolenka dopadne. Máte tu faloš, máte tu trápenie, ale je tu dobrá správa. Pre vás tá dovolenka dopadne dobre. Budete sa tam cítiť v poriadku. Užijete si tie peniaze. Budete to vy, kto bude určovať, či sa budete mať na tej dovolenke dobre. Ako si ju budete užívať, či sa budete trápiť, alebo či pôjdete a budete sa s nej radovať. Je to váš čas, kedy máte si užiť toho, máte si dokázať odreagovať sa. Je to čas, kedy máte požiadať zhora o to, čo chcete. Máte si konečne vydýchnuť, máte zaslúžený odpočinok. Áno, máte tu boj, bude to stať, je tu, ale všetko ide tak, ako má ísť. Zbytočne sa trápite, zbytočne tá dovolenka dopadne dobre. Bude tu ale na vás záležať, či ju budete chcieť sa trápiť kvôli nej, alebo či si ju chcete užiť. Máte si zregenerovať celý čas na detoxináciu a žiadať to, čo potrebujete, užívať. Vítam vás na pokračovaní idem na dovolenku, čo mi prinesie táto dovolenka. Pre tých, čo si vybrali červeného panáčika s červenou kockou číslo 2. Je to niečo nové, čo ste začali. Bojujete o to. Presadili ste si to aj možno proti vôli ostatných. Trápite sa kvôli tomu, či je to dobré rozhodnutie. Ale vy tu máte odchod od všetkých starostí. Odchod od toho starého sveta, od toho trápenia. Vy sám seba alebo sama seba blokujete. Vyrábate si problémy. Trápite sa, či dobre tá dovolenka dopadne. Je to ale niečo nové, o čo stálo bojovať. Výsledok, dostanete požehnanie, máte tu ale aj zraniteľnosť. Bojíte sa, že vám niekto ublíži, že sa tam niečo stane, ale nechajte to byť, nechajte to tam na tých hore. Oni vedia presne, čo potrebujete. Prestaňte sa trápiť kvôli dovolenke a začnite sa na ňu tešiť. Pretože si vyrábate len problémy, vyrábate si len starosti. Vy na ňu pôjdete. Vítam vás na pokračovaní pre tých, čo si vybrali kôpku číslo 3. Otázka, čo mi prinesie táto dovolenka. Žltý panáčik číslo
3. Začíname. Je to rodinná dovolenka, tešíte sa na to, je to cesta, ktorú ste si vybrali a tam budete sami sebou. Máte tu požehnanie citové, máte tu požehnanie finančné, zvládnete to. Je to cesta, ktorú absolvujete, ktorý bude znamenať pre vás nový začiatok, ale ako keby ste sa na tú cestu mali vydať sami. Či ste muž alebo žena, je tu človek, ktorý vám to nechce prijať, nechce vám dopriať. Nebojte sa, aj finančne, aj citovo to zvládnete. Na tie city by som ešte priložil, čo vám to ESO mincové, slobodu, najvyššiu ochranu sľubuje. Staré končí. Faloš muža. Ale novú lásku, ktorá prichádza darom. Ukazuje vám, že budete mať novú príležitosť pre novú lásku, nový začiatok. Je to vám vaša pomoc pre vás, pre vaše deti, pre vaše okolie. A prezentuje vaše vnútorné presvedčenie, vašu vnútornú potrebu, tak ako to vycítite. A prinesie vám uznanie. Uznanie, to, čo chcete vy, že je správne. Tá dovolenka sa uskutoční a je tu nový začiatok nejakej novej lásky. Nového vzťahu. Máte slobodu výberu toho nového partnera. Či ste muž, alebo či ste žena.